Často vás v našom programe navádzame, aby ste cvičili, pretože cvičenie je naozaj veľmi zdravé. No a dnes sa teším, že budeme cvičiť hrou, pretože máme takéhoto zaujímavého hostia. Máme takéhoto zaujímavého hostia, volá sa Vlado Šuchter. A ja začnem rovno in medias res. Vlado, kedy prídeme na to, že by sme sa mali začať hýbať? Čo ma musí bolieť, alebo ako sa musím cítiť, keď už je naozaj na čase začať so sebou niečo robiť? To blbá je tá veta, čo si povedal, že čo ma musí bolieť. Najlepšie, keď ma nebolí nič. A iba keď cítim, že sa potrebujem hýbať. No, hej, keď už bolí, tak to už je taký znak, aha, že už som niečo zmeškal. Najlepšie je cvičiť preventívne dopredu, aby to aj neprišlo vôbec. Takže to dobre. A čo treba začať cvičiť? Ideálne vlastne je, že to si človek môže aj zistiť v zrkadle, že keď má zlú postavu, keď zle stojí. Proste postaví sa pre zrkadlo a zistí, v akej výške má rameno, že či nemá niekto vyššie, druhé nižšie, či nemá chrivý krba. Čiže keď ten základný postoj nie je správny, sme nejako vykrivený, tak vtedy vidíme, že treba niečo so sebou robiť. Keď človek sedí, tak stojí pred zrkadlom a tu má medzeru medzi trupom a rukami. Keď sú úplne rovnaké, tak je to fajn. Keď není, tak teraz nevidím, ako máš medzery. Mám medzery? Nie, dobre máš. Dobre máš. Nemusíš cvičiť. Vlado, lebo dobre, že o tom hovoríš, pretože keď sa postavím pre zrkadlo, tak každý sa postaví rovno a snaží sa vyzerať čo najlepšie, stiahnuť brucho a tak ďalej. Ako by mal vyzerať ten zdravý postoj? Úplne normálny postoj. Normálny postoj, jak človek, jak keby tam aj nebol zrkadlo. Ja keď stojím na zastávke na autobuse, ja som mal jedného klienta, ktorý som povedal, že normálne sa postav. On robil asi 10 rokov box a on sa postavil tak, že jednu nohu mal vpredu, druhú mal vzadu a on mi tvrdil, že stojí úplne komfortne v pohode. Aha. Ja hovorím, to vôbec nie je v pohode, že ty si úplne vykrivený. Aha. Tak my sa práve začali venovať stretchingovým cvičeniam, balančným cvičeniam a pomaly sme to vracali naspäť, že už v podstate pekne rovno stál. A toto je vlastne, platí to pre všetkých, že treba začať takto, hej, nejakými takými stretchingovými cvičeniami? Áno, to je z mojej skúsenosti, že stretching, keby človek robil každý deň stretching, tak určite bude mať menej problémov. Toto je to, čo mnohí nechcú počuť, že keby robil každý deň stretching, lebo každý si predstaví, že každý deň mám cvičiť, veď to je strašne veľa času, to je veľa okolo toho. Tak poďme si teda povedať, čo to znamená cvičiť každý deň stretching. Čo to znamená? Presvedčiť sa, povedať si a idem do toho a zacvičiť si to. Dobre, a určite je lepšie cvičiť dvakrát, trikrát do týždňa, aj nie každý deň, ale cvičiť aspoň trochu, aj to sa ráta. Ja mám také zase zo svojej skúsenosti, že keď mám treba s klientov a s každým jedným cvičím, ako sparring partner, a ja som na konci dňa posíl jak z gumy, A na druhý deň vstanem z postele a už som poskracovaný zase. Aha, že zase sa treba strečovať. Zase, takže vlastne to je to, že každý deň je dobre to robiť ten stretching. Dobre sa s tebou rozpráva, ale poďme cvičiť. No, ja som zvedavá na tie cviky. Môžeme si ukázať cvičenia, úplne základné cvičenia pre takých možno menej ohybných ľudí, a tak, aby to v podstate ani moc nebolelo. Dobre, aj pre takých možno už trošku starších, ktorí ako naozaj nie sú zvyknutí mne sa páči, cvičiť. A mne sa páči, že máme výborné rekvizity, lebo máme stoličky. Uh-huh. A to má každý doma. A to má každý doma. A vyzerá to pohodlne. Áno, vieš? Čiže keď sa budú pozerať na náš klub, tak môžu si to znovu zacvičiť. To je úplne super. Super. A ty budeš cvičiť, alebo máš tu nejakú pomocničku? Mám pomocničku. Áno, dokonca má priateľku. Moju životnú partnerku. Oh my god. A, no, Katku. Tak uvidíte, Katka bude cvičiť so mnou. Katka. Tak zavoláme? Poď k nám. Katka, poď k nám. A Katku my aj tuším poznáme. Katka je speváčka, Katka Števlíková. Katka Števlíková, Katku poznáme. Milujem Slovensko. Áno, ale Katka dnes nebude ani spievať, ani rozprávať, iba keby veľmi chcela. Teraz ťa výnimočne bude poslúchať a počúvať. Áno, bude opakovať po mne, hej. Dobre, tak poďte na tie prvé cvíky. Takže prvé cvíky budú vlastne zamerané iba na čisto ten stretching. Aha. A potom možno nejaké na posilnenie svalstva. Dobre. Čiže stačí vlastne na to iba obyčajná stolička. Prvé cvíky budú v stoji. Aby bola stolička pred vami. Nohy by mali byť bedra nad petami a pomaličky uvoľňujeme chrbticu. Stavec po stavci. Čiže najprv ide kríže dole, hrudník, lopatky, hlava. Úplne uvoľni celý trup aj hlavu. Nemali by ste robiť kehmity chrbtom. Pri strečinku sa to vôbec by to nemalo byť nikdy. A keď pôjdeme hore, tak ideme zase kríže, hrudník, lopatky a hlava. Takže takéto vlastne predklony. Dobre sa s tým vlastne ponaťahujú medzilopatkové svaly a úplný prstných svalov. Vyzerá to jednoducho. Akurát si myslím, že je dobre, keď je tam nejaký, nechcem povedať kontrolór, ale tréner, ktorý povie, ako presne to robiť. Ale môžu si to ale ľudia aj sami. Ale vždy platí ten stretching. Mal by každý človek robiť stretching len toľko, koľko, aby necítil bolesť. Koľko mu to dovolí. Mal by cítiť iba ťah tých svalov, ale nie bolesť. Dobre, to bolo jedno stretchingové cvičenie. Čím by sme pokračovali? Keď už stojíme za stoličkou, tak rovno pôjdeme na lítka. Aha. Tak aby bola jedna noha vpredu, druhá je vzadu. Áno. Len snažte sa tlačiť petu na zem, aby sa lítko naťahovalo. A predné koleno by malo ísť nad petu, dopredu. Pozor na achilovku opäť. Áno, a zase nerobíme ako hmity. Ako nás pustí. Áno, koľko pustí achilovka. Čiže hmity sa nerobia.
koleno by malo byť nad petou a precítiť to lítko. A toto isté vlastne môžeme opakovať na druhú nohu. Jasné. A treba 10 na jednu, 10 na druhú, na druhú stranu. Vždy len po ten prach bolestivosti. Presne. Nekmitať. Áno, hej. Ideme ďalej. Potom ďalšie cvičenia si môžeme spraviť na stoličke už. Čiže sadíme si na stoličku. Zapnem si televízor. Áno, zapnem si televízor a idem cvičiť. Čiže stretchingové cvičenia vlastne, lebo urobili sme si lítko, teraz urobíme zadné stehno. Sedíme na kraji stoličky, jedna noha je pokrčená, druhá je vystretá, tak aby neboli od seba, aby boli pred sebou. Toto pokrčené koleno nám poslúži ako taká páka. Čiže spustíme sa dole, pre tých ľudí, čo majú problém s pohyblivosťou. Mm-hmm. Čiže pomaličky ideme dole do predklonu. Mm-hmm. Niekomu toto stačí. Keď niekto vládze, tak kľudne môže ísť nižšie. Na jednu ruku, na druhú ruku. Super. A uvoľníme trup aj hlavu. A špičku sa snažíme stlačiť k sebe, ku hlave. Aha. A teraz sa precíti lítko aj zadné stehno. Tomu sa hovorí to flexované chodidlo. Ale tak. Výborné, že na stoličke toto môžeš takto robiť. No. To by ma v živote nenapadlo. A keď má niekto problém, vráti sa naspäť, tak pravá ruka na predkolenie, ľava na koleno a teraz sa s výdychom môže vrátiť naspäť. Mm-hmm. Čiže nie je tam to riziko, že by človek spadol, keď sa tam drží. Jasné. A to isté na druhú nohu? Na druhú nohu, áno. Na druhú nohu. Čiže, a potom môžeme robiť na trup. Nohy sú pokrčené v pravom uhle. Predlaktie je na kolenách a teraz s výdychom sa vytočíme hore na strop, tak aby tá pokrčená ruka tlačila do toho kolena. Mm-hmm. Čiže výdych a nádych. Rotácia v trupe a zároveň sa natiahuje aj prsné svalstvo. Mm-hmm. To ešte na druhú stranu. Výdych hore a naspäť nádych. S rotáciou v trupe asi opatrne tí, ktorí majú problémy s krížami. Pokiaľ cíti problém bolesti, tak určite opatrne, alebo ak má niekto výhrest platničky, mm-hmm. tak na to pozor. Mm-hmm. Jeho to nepustí. On to cíti, že proste to nejde. Opäť sa vraciame k tomu, len pokiaľ ma to pustí. Áno. Mm-hmm. Hej. Tak to boli tie stretchingové. Dáme ešte aj nejaké posilňovacie? Môžeme dať na nohy posilňovacie, že chytíme si takto, aby sme sa neprevrátili dopredu. Chytíme si stoličku a s výdychom. Vystrieť nohy, špičky tlačíme k sebe a tak, aby boli čo najpevnejšie stehna. A ideme. Raz, dva, tri. Ťuk špičkami o zem a zase. Raz, dva, tri. Ťuk. Raz, dva, tri. Toto, keď urobíte 380 krát, tak budete tak cítiť nohy, A po každej stovke si dáme jedno pivo. Akože báječné cviky, lebo sa to naozaj dá robiť pre televízor. Hoc kde? Áno. Akože fantastické, len aby som si to zapamätala. No. A takýmto spôsobom môžeme vlastne precvičiť všetky svaly až po krk. Vládko, mohli by sme cvičiť do zajtra. A mne sa páči ešte, vieš čo? Že to môžeš presne cvičiť s partnerkou. Pekne si sedíte, harmonicky. Aj sa porozprávate. Aj sa porozprávate, aj si zacvičíte. Ale kde je dieťa? Lebo my vidíme krásnu fotku. Máte dieťa, malé bábätko. Dieťa spinka. No, počúvajte, mladí, krásni ľudia, želáme vám všetko dobre a verím, že my sa ešte stretneme, pretože ty máš rôzne iné zaujímavé cviky a to určite treba ukázať ľuďom. Jasné. Treba povedať, že keď Vládko cvičil v sade Janka Kráľa, tak mal tam aj 130 cvičencov, takže naozaj je veľmi úspešný a my sme radi, že ste tu boli a verím, že sa ešte stretneme. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme aj my, všetko dobre.